Na prvé stretnutie s Audi RS3 som sa veľmi tešil. Na druhej strane som mal trochu obavy, čo budem musieť o tom aute povedať a napísať, ak sa mi nebude páčiť, pretože predchádzajúca iba S3 sa mi nepáčila. Podľa mňa bola ťažká a nedávala vodičovi nič poriadne precítiť na ceste. Avšak toto je podľa Audi veľký výkon v malom balení a vo veľmi ľahkom balení. Videli ste už niekedy takýto kevlarový blatník na osobnom bežnom aute? Ja nie. V tejto Audi RS3 sú také dva. A je to dôkaz, že konštruktéri sa zamysleli nad prednou časťou tohto auta, odľahčovali kde mohli a bolo to aj cítiť pri jazde. Mimochodom, to, že je pod kapotou 5-valcový preplňovaný motor, že má poriadny výkon, to som čakal. 340 koní, 450 Nm a zrýchlenie pod 5 sekúnd, to je všetko sympatické. Ale ako jazdilo toto auto?